A niektorí robia aj takú chybu muži, že takú dobrú radu možno dám mužom, že zisťujú, že nevedia sa zoznámiť aj preto, lebo zisťujú, či má tá žena nieko, či je zadaná, alebo nie je zadaná, tak len taký malý odkaz, že nezisťujte to, vy len pekne povedzte žene, ako sa voláte, čo robíte a ona sa sama rozhodne, či je zadaná, alebo nie je zadaná. To je chyba, že toto robia, nie? Však to ja sa rozhodnem. No, že? Áno, taký neoriginálny spôsob nadväzovania známosti sú inzeráty. Ja som vybral jeden, lebo sú vtipní ľudia, ktorí normálne zaplatia inzerát, aby pobavili ľudí. Aspoň si myslím, že toto nie je vážne, lebo to naozaj bolo v novinách, že vysokoškolský vzdelaný 45-ročný rád sa zoznámi so vzhľadnou ženou do 35 rokov. Príroda, humor a láska bez rúška. Značka, čerstvý test na COVID nutný. Tak to je úžasné. My sme v detstve mali najjednoduchší spôsob nadväzovania. Slečna, nemáte špagát? Chcel by som s vami nadviazať známosť. To je veľmi jednoduché, ale platilo to naozaj.